My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, k Motrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, vážení diváci a diváčky, ale aj milé poslucháčky a poslucháči. Letí, všetko letí, takisto aj týždne a my sme tu opäť. Ty sa prečo tvaríš, ako keby si trpel, Samko? Ale ma tak zabolelo volačo. To letí, ty si s tým začal a mne to... Vieš, ale to musíš v pauze a ty to prinesieš. Lebo ja to preberiem, ale ja to preberiem. Inéž všimla si si, že akože tá modrá je super na tých vlasoch, ale k tej fialovej to není úplne dobrý odtieň, keď si to pozrieš. To nejde dohromady. Vieš, čo neviem, lebo ja tu vidím aj fialovú. Prepeč, teraz som si to nevnula. Tak poprosíme do režie, aby zmenili svetlo. Prerobíme scénu. A bude dobre. Nejdeme si presadnúť tam na druhú stranu. A iné, že tam je ešte jeden stôl, tak tam by sme mohli ísť. Mohli, ale nejdeme. Lebo mňa boli noha. No dobre. Však môžem si na kolečkových... No a čo? A ja už nejdem nikam. Ja som dneska už akože putovala až. Dobre? Dobre. Dobre, v poriadku. Oddychni si, Natália. Oddychni si. V dnešný deň vás budeme sprevádzať v našom politikári v zložení Natália Jaburková, fenomenálna moderátorka televízie JOJ. Jakub Gulík, stand-up komik. Ďakujem. Moderátor ťažkého týždňa. Ťažký týždeň moderátora. No a fantastický komik, písateľ, lingvistik, historik, intelektuál, nachladnutý Samuel Trnka. Ďakujem. Majiteľ punchline-u. To by som nezachádzal do takých krajností. Ty vlastneš punchline-y, len tak. No, ukáž tričko. Také moje. Ukáž tričko. Jaké tričko? Toto myslíš, Slovenská strela? Áno, to je krásne. Hej. Áno. Zaistite si včas miestenky. Moje obľúbené. A aj som to inak videl naživo, ten vlak, keď sme boli v Kopřivnici, tam ho majú normálne pekne. A ja som mala nejaké stane tričenko, nejaké také pekné vtipné, ale potom som išla do Národnej rady ráno, tak som si ho nemohla. A prešiel ťa smiech. Čo, už vám zakázali aj trička nosiť? Tam iba v Krojoch musia chodiť. Práve trička z tohoto obchodu, kde kupujeme tieto trička všetci. Tak akože... Aj ľuďom si mala toto tričko? Nie, to zase akože zasprhol. Zasprhol. Ja to len keď ideš s Matovičom na rozhovor, to si dávaš. Nemám inak ja toto tričko. Nemáš. Ani toto aj inak. Tričko nemám. Ale chcela som si dať, že vieš čo, mám aj také, že máme radi divadlo, to mám zo SND, to tiež zvyknem si dávať na vládu a do Národnej rady. To je provokatívne, veľmi. Vieš, čiže... Vieš, no, D1 som si chcela dať. O, áno, to je dobré tričko. D1, vieš, akože diaľnica Bratislava Košice. Ja len tak, vieš, lebo ty si tam odtiaľ, no, tak to nič. Odkiaľ? My tam máme zjazd z D1. Však, takže... on má bližšie diaľnice, no, ja. No veď práve preto, že ho nezaujíma tá D1. Ja chudiak z Nového Mesta, furt není obchvat cez Karpaty do Rači. No. Čiže nie, už teraz vlastne do Rače je, z Rače už je pekne. Je to také, si musíme, je to ešte také musíme si omerať, kto je ďalej. Je to ošemetné. Musíme si omerať. Kto je ďalej? Panenko Maria, to sme no a čo nové v Národnej áno, rade? Áno, prosím ťa, rozprávaj. Čo sa tam stalo? Ty tam chodíš ako na klavír, čo nového? My nevieme. No, vraj tam majú knižnicu, aj teba to prekvapilo. Nie, o tej knižnici som vedela, ja som tam dokonca robila niekoľko rozhovorov v minulosti s poslancami, že to bolo také, že tak sa stretieme v knižnici. Vieš? Aha, oni, že kde to je? No, dostal, jediný vedel, podľa mňa. Nie, vedia. Vedia? Knižnica. A čo tam chodia čítať? Oni tam robia aj videjka na sociálne siete. Číta tam niekto vôbec? Je to vedľa bufetu, takže tam môžeš ísť bagetu. Ale nie je to vedľa bufetu. Kedy ty si bol v Národnej rade? Jasne, že to nie je vedľa bufetu. Nikdy. No, veď zase. A koho zaujíma pravda? Vieš, ja to dokážem predať, lebo dáva to zmysel. Koho zaujíma to, že ty si tam a že vieš, kde to je? No, dá.
Ale no tak. Fakta. No tak sa zase trošku upraceme. Trošičku sa upraceme. Budeme sa správať ako zodpovední hostia v tomto podcaste. To sa mi nikdy nestalo. Ja som chcel odjak živa byť nepriateľským médium. Tak, a ja? No, tak my budeme. No, my vieš, a ja som tiež nepriateľské médium. Vieš, že ja proste vyveštím, ale tak, že ťa zničím psychicky. Ja ty si takéto nepriateľské médium. Som také nepriateľské médium. Počkaj, ale ty si priamo z nepriateľského média teraz aktuálne. Počujem tvojho otca. Áno, pozdravuje ťa, posiela ťa do rytí. Áno, že vlastne on niečo hovorí a ja poviem, no vraj ťa nikdy nemiloval, si adoptovaný. A tam hovorí, otec, tam ten otec, niečo to rozprávaš, to bol môj obľúbený. A ja jeho, že... Áno, tak sme si vysvetlili, čo je nepriateľské médium. Som tak, som tak iba v izbičke, jak Yoda, som neviem, že... Ježiš, aký som nepriateľský. Ale ty si doslova z nepriateľského média teraz. Som, áno, áno. Už. Keďže ťažký týždeň je na aktualitách. No a tu sa naskýta otázka. Áno, prosím. Je tam Markíza, je tam SME, je tam denník N, sú tam aktuality. Áno. Ale kto tam chýba? Prečo? Ja sa pýtam prečo. Prečo? Robíte niečo zlé? Ja neviem, ja sa to tiež inak pýtam. Alebo niečo, alebo je tam nejaká spolupráca? To nie je. Že potom vyjde PR článok o Erikovi Kaliňákovi? Erika a jeho priateľka boli na zmrzlinu. Na Jojke? No však na Joj web plus B noviny. Či ako to voláte? Noviny plus TV Joj, kde som ja redaktor. To je tak úplne iné. Tak som vymenil slovo svet. No, povedal všetky slova. Jakub. No a kde je teda chyba? Ja ťa varujem. Prečo si myslíš? Nie, ja teba varujem. To si nerobíme z teba žarty, veď to je pekné mať toľko titulov pracovných. Aj plus, aj noviny, aj web, aj... Čo tam bolo? TV, aj redaktorka. Joj, redaktorka. Noviny, aj TV Joj. Joj. Aj TV Joj. A podkaz aj 24 nezávislé, aj hodín. Nezávislé noviny. No a prečo si myslíš, že to tak je? Akože, že idete málo? Vieš čo, netuším. Lebo ja som sledoval ten, keď bol Šimečka s Dankom na hrane, a bol veľmi drzý bol, Danko. Inak ja som toto rozmýšľal, že či to dám do ukážok, povedal som si potom, že nie. A malo to byť, nie? Prečo? Čo prečo? Prečo to by som... No ale tak potom prečo dávaš Matoviča, vieš, no, to je rovnaký kus... Prečo robíš túto reláciu? Kus neokrôchanosti, nie? Neokrôchanosti. Vieš čo, prišlo mi to troška, že moc. A bol fakt taký? Mm-hmm. No to by som si rád pozrel. Ale Šimečka, ty si to sem nedala. Ja ti to pošlem, môžeš to pozrieť. No tak mi to pošlem. Bolo strašne drzý. Veľmi zle, to bolo veľmi zle. Vy dievča z dediny... A mne v hlave išla iba pesnička. Chuj z Rimavskej píli, či odkiaľ? Mne takto išla pesnička od Rytmu, sa veš, prišla si z vyjebanej dediny. Hovorím, možno, že bol ma v aute zapnuté, tak mi to aj prišlo. No veľmi drzý bol, áno, áno, áno. No ale nevadí, tak poď. A to už bolo druhýkrát, alebo ten prvýkrát? Teraz, teraz, naposledy, keď tam bol. Oni boli potom, no nejako, že naposledy, čo bol Danko v... No tak 2 týždne, to som len zachytil. Ale už to bolo v štádiu, že Šimečka upozornila Danka. Aha. Že sa má správať slušne k moderátorke. No a jasné, že on si to spojil. Aha, vy ste sa spojili proti mne. Vy ste čítali rovnakú knižku od Vašariovej. O slušnom správaní. Pardon. Inak, vieš čo, ja si myslím, že to bude, ale to je iba môj skromný názor, súkromný, nesúvisiaci s mojou profesiou. Ja si myslím, že ten list tých médií vznikol zrejme na základe nejakých osobných animozít. Pana Roberta F.? Všeobecne. Ja si myslím, že toto je... To je pán Robert F. Si v, je, vieš, nie je to, ja v zlých chvíľkach spisoval zoznamy. A ešte aj teba nemám rád, tak? Tak. Alebo počas sexu so Sálajovou je povedal krič. Krič médiá, ktoré nechceš. A ona sme, technika, aktuálne, Markíza. A ňajúko zabudla. Ty si nad týmto dosť dlho uvažoval. Tuším. Lebo ona vlastne kričala, že joj, joj. Ale on to bral, že to nie je televízia, ale že... To tak baví. Poďme ďalej. Vráťme sa k vážnym témam. Takže, ako dopadlo to hovno Kolárove za závesom? No inak. To sme nechali normálne vyhniť. Áno. Škoda ho ináč. No vyzerá to, že vyhnila aj sme rodina, keďže sú mimo parlament. Vyhnilo po meči. Dobre. No.
Taká. Ale dneska je bez mysu pre humor. To je tá ortéza na kolene. Ak sa nemôže prehýbať od smiechu, tak potom... To je tých niekoľko hodín v tej onej. Alebo, áno, to človeka nebolo poznačí. Nebolo to niekoľko hodín, prišla som... To je PTSD. 10.30 som tam prišla. To je aká ešpezetka? Poltár? Mám bolesti. A vy sa nesprávate slušne. Vieš čo, ja mám nádchu a snažím sa tváriť, že som... Že si v pohode. Ja mám farebné sople. Kto má to horšie? Ja mám iba čierno-biele. Ja som mám červené oči. To máš s filtrom Instagramovým. Inkwell. Ja mám také sepiové. Ne, to mám ja. Ale dobre, už stačilo, chlapci. No, však my sa len zabávame, kým konečne sa opýtaš otázku nejakú. Ale ja sa vás... Však sa ťa si len povedala, že si bola v Národnej Ježiš, rade. Dobre, tak jak sa vám páči PVV, mi povedzte. PVV? Programové vyhlásenie vlády. Určite ho máte načítaných, tých 89 strán. Ja som myslel, že to je nejaký druh novej podlahy. Ak máš PVC, tak PVV to je asi ten vinyl, nie? Ja som myslel, že to je to PPV, to je pay-per-view, čo si musíš zaplatiť, keď chceš pozerať box napríklad niekde v Amerike, alebo tak, vieš. Akože, ale papierový box, lebo papierový. To je pay-per-view, vieš. No, takže tam je tam záber na papierovú škatulu, to je pay-per-view. Veľmi, veľmi dobrá oplatí televízia. Oplatí sa zaplatiť. Hej. Programové vyhlásenie vlády som mala na mysli. No, aha, a čo áno, s ním? Áno. To ako však... sa nám páči? Ako sa mi páči. Krásne je, nie? To má, čo to, ako to má formu A4? Leporelo. Peknú obálku to má, má to pekný názov, slušnejšie, zložitejšie, či jak sa to volá? Odborné. Lepšie, bezpečnejšie, slušnejšie, počkajte, hneď vám všetko to poviem, šie. Lebo to konec mám chaosu. Otvorené. Konec chaosu to už bol. Začiatok pomsty. Môžete sa, teraz, keď sa môžete baviť, tak sa nebavíte poriadne. Ale teraz ja sa bavíme na tebe, keď skroluješ jak blázen. Áno. Lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť. Lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žiť. To je niečo ako, čo povie farár na konci omši. Lepšie, pokojnejšie, bezpečnejšie. Dajte si znak pokoja. Bezpečia a slušnosti. No, veľmi pekný dokument. Bez koľko to má strán? Konkrétnych vecí. Veľa. Veľa? 78. Áno. No, z toho 70 spravilo ChatGPT a... Aha. A zvyšok Šimkovičova. Prosím, takže ChatGPT. A tebe sa to ako páči? Ty to čítal? A to PVVčko? Alebo si to počúval? Vieš čo, ja som si to otvoril a potom... Ja čakám, kedy to vyjde na Spotify ako v audioforme. Vieš čo, no s takýmto prístupom by som ja nemohla robiť svoju prácu, keby som mala tento prístup. Čo ty, z čoho si chceš potom robiť žarty, keď nemáš načítané? No z čoho? No z čoho? No z teba, no, z čoho? Natália, to si nevšimla. Z toho ako... Si udrela na citlivú strunu, tento humor máme doma teraz. Trojročný. To bolo pre teba. Som rád, že... Toto si viem predstaviť, že v Národnej rade dáva otázky niekomu a Fico, nebudem odpovedať na... To mal urobiť ten Mesaroš, či jak sa volá. Ale ty ten... len zavidíš, že mne by ešte možno odpovedať. Máš gut? Máš gut. Máš gut. Máš gut, vidíš. No, ale poďme... Mám gut? Máš gut? Dobre, máš tak gut? Si poďme pustiť prvú ukážku, že ako sa nám dobre teraz pracuje ako novinárom a potom možno pochopíte aj toto moje... Rozpoloženie? Áno. Vlasy? Nie, vlasy sú len... To je zimná edícia toto. Vieš? Áno, polárna žiara. Áno. Nadkladnou. Modrá žiara, to bol taký reper. Modrá žiara sa volal? Modrá žiara. Nie. Volali sme mokrá čiara, ale modrá žiara. Mm-hmm, ináč to je pekné, no. Pomoc. No povedz zahlas do režie. A to máš blbe, keď máš tú čiaru mokrú, lebo to potom nenafúkneš, keď je to mokré. Nie. No. To je to také komplikované potom. Nie. Lepšie byť modrý. Ale kvôli tomuto štúdiu si na budúce tam fialové. To by bol tón v tóne. Daj si niečo komplementárne. Ale no, pozrieme sa, aký odborník na farby tuša nám žiali. To sme ale mali... to už neviem z hlavy, že čo je to sme mali, fialovej. To sme mali na škole, červená, nie? Červená alebo modrá. Že musíš ísť na komplementárko. Či to bol plenárko? Bože, plačem z vás za schávaní. Chávaní, môžem poprosiť Brane teda ten... Ale už stretnutie. Dosť! Jaké stretnutie? Ale plenárne? Už dosť! Kontemplenárne. Jakub. To je hlasenie do režie. Ale už dosť. Vypnite mikrofóny. Poprosím stišiť mi Bulíkovi mikrofón, dobre? Vy ste obyčajné dievča z dediny. Ja som z Bratislavy, dobre? No, však pravím.
Hovorí Dubnica. Ja môžem poprosiť konflikt na RSR ukážku, že by sme si pustili, aby sme teda videli, že aké je to radosť teraz tej Národnej rade. Bože, boli ma z vás hlava, chalani, pre Boha. Jak vznikol? Prečo začali do neho skákať, pán Matovič? Čo, iba som povedal, že mu treba pomôcť, ide do toho, že ja som ho pomôcť. Ale si zvyknutý na komunikáciu, skákať po druhých autách a vytrhávať tam mikrofóny, že? Poďte prosím vás k nám. Tak, že mu ďakujem a pozdravujem. Novinári po novom nemôžu robiť rozhovory a živé vstupy vo vestibule Národnej rady. Na predsedu poslaneckého klubu Olano Šipoša, že stačí, keď príde buď verejne v Národnej rade, alebo mne, deklarovať, že sa viac taký incident, ako predviedol Igor Matovič počas prípravy živého vstupu pre RTVS, viac neudeje. Nemôžem to ponechať bez povšimnutia a nehať si tu Igora Matoviča robiť, čo chce. Je aj na vás teraz, aby ste ako médiá tlačili aj na klub Olano a Slovensko, ktorých veľmi radi používate vo svojich spravodajstvách, lebo vám vyhovuje ten jeho kretenský štýl politiky, pretože keď dá nejakú fotku alebo dá niekoho zaútočiť, tak to máte v hlavnom spravodajstve a zvyšuje vám to sledovanosť, tak si to teraz s ním prosím vybavte a skúste ho donútiť, aby vám pomohol naspäť získať tú kvalitu a komfort, ktorý ste v Národnej rade mali. Prosím, by som naozaj bol nemilo prekvapený, keby ste to ešte začali otáčať proti mne ako predsedovi Národnej rady alebo vedeniu a kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky. Úprimne vám to hovorím. A hľa, sme sa pozerali na možno nového prezidenta budúceho republiky slovenskej. Sme sa pozerali na budúceho neúspešného kandidáta. Myslíš? Inak... Ale nezahádzujme toho, Máš Gutter. Toto by som nehal napadom, lebo akože to je naozaj neuveriteľné, jak ten Matovič dokáže vzbudiť súcit aj s členom Smeru vo mne. Lebo... A to je... Ja by som mu na Pellegriniho a Ficovom mieste normálne, že poslal bugretu a bombony tomu Matovičovi, že ďakujeme ti veľmi pekne. Elegantne teraz môžeme novinárov vydrbať z vestibulu Národnej rady. Lebo naozaj, to, jak zakážeš poslancovi chovať sa k chuj, na to není predpis. Ale keby ti toto niekto robil, tak čo robíš? To naozaj, že je že zákeracké svinstvo niekomu do živého vstupu proste skakovať. A ešte nebodaj v pomste za to, že ti trhal mikrofón, keď ty im rušíš nejaký verejný výstup. To je neuveriteľné. No, to len svedčí o talente Matoviča, že on dokáže škodiť, aj keď je v opozícii. S malými percentami. Sme si mysleli, že teraz už bude... Nemalo ešte malé percenta. 9. Ne? Čak to je menej ako 15. Tam by som sa zastavil za slovom škodiť, patrí bodka. On proste má talent škodiť. A to je jedno, že deje. Možno preto ho manželka tlačí, ostane ešte v tej politike, aspoň neškodí doma. Ináč. Kto škodí v práci, neškodí rodinu. Tak. A Máš Gutter, tak on je už, on tiež vo mne zbudzuje taký ten súcit, pretože on vyzerá ako Crash Bandicoot. On má také črty, nie? Nešumie ste si to? Aj tie oči a tak on vyzerá ako taká líška, vieš? A on je taký ňuňu. No, ja ti to nejdem rozporovať. Ja som nehral Crasha Bandicoota. Ja som hral. Neviem. Takže pre divákov Máš Gutter. Ale teda, keď si to máme porovnať, že kto je väčší Crash Bandicoot, tak viac vyskakoval Matovič. To áno. Viac to tam rozdrbal okolo. Viac sa točí, viac sa háče o zem. Áno, to je pravda. No, ale už tie podmienky sa už jemne zmenili. Môžeme robiť rozhovory aj z vestibulu, ale nesmieme mať živé vstupy a v nich rozhovor z vestibulu. No a to som sa chcel spýtať, lebo najprv som zachytil, že toto, že by sa to malo zrušiť, ale potom som videl, že Pellegrini niečo stiahol, okrem brucha. Že niečo stiahol, ale takže to neplatí, takže stále sa nemôžu robiť živé vystúpenia, hej? No, nemôžu sa robiť živé vstupy, ešte podľa posledných info, čo mám, bol som tam dneska, tak nie, ale môžu sa robiť, akože rozhovory sa môžu robiť aj z vestibulu, ale nesmú ísť, že naživo. Áno. Vieš, že nesmie ti to naživo prenašať telka.
Tie platí, že buď z tlačovkovej miestnosti, alebo... Z knižnice. Alebo z knižnice. Ale inak tomu, akože dajme si rovno, nech môžeme potom elaborovať Matovič novinári ukážku, lebo ono to má ešte pokračko. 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 No, to pokračko. Pokračko s tlačkou. Pokračko s tlačkou. Takže keď vás môžem poprosiť, naozaj to nie je formula, ale je to súčasť, pochopíte naozaj, že ja potom... Rozumiem. Tak ak ste si teda zvolili tlačovku tu, tak my sme tu, nastavili sme sa, sme nachablované a sme pripravili. Ak by ste prišli čas, možno by sme išli aj naživo. Dovoľte nám, aby sme teda potom, chcete odvysielať. Potom mrzí. Ja to si v tom prípade budem musieť odísť a niekedy na tú tlačovku robíme. No naozaj, akože keď máme raz nejaký scenár, ja viem ešte raz, keď máme nejaký scenár, nie je to svojvoľa, naozaj pochopíte počas tlačovky, prečo som potreboval mať za sebou. Naozaj, ďakujem veľmi pekne, ja som chcel dobre. Dnes, aby sme zadozučinili ústavnému právu občanov Slovenskej republiky, aby sme ich informovali. Takže ja ich informovať nemôžem, lebo ani vy nechcete, aby som ich informoval. Ja som informovať chcel. Ale cítite nejakú zodpovednosť za to, že sme teda tu? Dobre, ďakujem. Cítite, pán Matovič, nejakú zodpovednosť za to, že teda musíme robiť rozhovory iba v knižnici na miesto vestibulu? Prepáčte, prípadne mi to trápne, že takýmto spôsobom trucujete, že si tri strojany, ktoré majú každé po 10 kg, nie ste ochotní preniesť na druhú stranu. Dobre, a hovorím vám, že naozaj to je súčasť tej tlačovky, že som vám niečo chcel ukázať a je to zlomyselnosť z vašej strany, prepáčte. No. To je pekné, keď on nevie pochopiť. On sám by mal vedieť, aké to je zbytočné trucovať. Určite. A ináč, mohlo by sa to dať, jak tam je, že i bodka Matovič, tak by to malo byť, že Matovič, i bodka, aby to bolo, že Matovič prvý. Vieš, to mi tak napadlo, že on sa tak cítil to, ako zboží bolé král. To... Matovič prvý. Áno. Čiže on vyčíta novinárom to, že on im zariadil to, že musia byť v knižnici? Alebo ja som neporozumel úplne tomu. Ja som to tiež nepochopil. Tam išlo o konflikt, že on prišiel s tým, že podľa toho nariadenia, ktoré dal Peter Pellegrini, tak vlastne môžeme robiť živáky ani nie že z tlačovkovej miestnosti a rozhovory, ale iba z toho akvária. A on chcel mať proste za sebou to sklo. Čo není pre kameramanov úplne želaná situácia, lebo však odráža sa tam barščo barziak, nastavili sa tak, aby akože mali oni nejaké akože aby bol proti knihám. Vhodné podmienky, aby bol proti kniha, hej. Aby akože za ním boli knihy. A tak rozumiem, on si mal teda problém, lebo on chcel... Ne, to by pôsobilo divne, to by mu nikto neveril. A on chcel mať proste za sebou to sklo, aby bolo proste vidieť to akvárium. A kvôli tomu tam vznikol celý ten konflikt, kde odmietal od... Ospravedlnil sa zase takým tým spôsobom potom na tej tlačovke, že ale to, že on niekomu povedal to, čo niekomu povedal, čiže máš Gutovi a tak akože to je nič oproti tomu, ako Pellegrini oklamal dôchodcov. Ale zase Pellegrini tiež dal výborne, že ten argument, že no nie, vy si to vy zariate s pánom Matovičom a to by som bol nerad, keby ste to otáčali proti mne ako predsedovi Národnej rady alebo proti kancelárii Národnej rady. Akože to som na to pozerala, lebo to už som bola imobilná doma na Kripla, tak to už som tak na to pozerala na tej obrazovke, že No tak nedaj Boh, aby sme to obracali proti Peťovi. Peťo vlastne nič zle nespravil. Ja by som sa zamyslel v prvom rade, čo robíte vy novinári zle, že vás tí politici tak nemajú radi? Podľa mňa to všetko sa nemôžete evidentne. Kamarátiť. Nie. Ja môžete to robiť ako Maďarsku. Bol si novinár, vieš, že nie. Ale veď ja prvý som Ficovi pri nástupe k moci niesol kyticu a kremeše. A čo neviem, bolo či si pamätáš. Ja som niesol kyticu a krebeš. Ale to bolo v rámci tej tvojej srandistickej relácie. Že ma pritom točila kamera, no môžem ja za to, ale cit bol úprimný. A že kremeše boli otravere, to nechajme neboli, tak. Neboli, to... Tak je to. A jak to dopadlo s kremešami? Ja som to odovzdal na recepcii a išiel som naspäť. A čo bola pointa? Lebo toto som... Ja som chcel za nás novinárov zlepšiť vzťahy s pánom Ficom, tak som mu niesol kytičku a kremeše. Chcel sa. Potom som počul z vnútorných zdrojov úradu vlády, že pani Silvia Glendová si kytičku potom dala, myslím, v pracovni na stôl, že sa tomu potešila. Pekne. A kremeše sú doteraz na Sumračnej v padičke. Netuším. Ne, to nebolo na Sumračnej, to bolo na úrade vlády. Na úrade vlády. Však si to zobral. Na Gotku. Ne, to je pravda, on si to zobral. Si zobral bolt a si zobral kremeše. To je milé od teba. Tak, viac ja takých novinárov ako vidieť. Ty.
No, tak však tam máš počítač. Prečo také gesto nespravíš ty? No, a toto presne k tomu som sa chcel dostať. A ešte by to aj ocenili, že ty teraz to... Dobre, však, dobre, teraz s tou ortézou. Ale to by ocenili, že pozrite sa, ona napriek výprava. Tomu áno. Ukázala, že není pusy. Niekto má trňovú korunu a niekto má dochrámané koleno, ale proste to je... Áno. Cesta k zmiereniu je cez utrpenie. Vieš čo, cez meniskus. Obávam sa, že keby som použila, že práve podstupujem krížovú výpravu na úrad vlády, tak akože podľa mňa veľa ľudí by si to mohlo zameniť s križiackou výpravou na úrad vlády a to úplne... Podľa darčekov, ktoré budeš niesť, vieš. Podľa odozvy. Už dneska som akože... Keď oheň a síru ako obvykle, no tak samozrejme, to je križiacká výprava. Podstúpila pomerne detailnú kontrolu v priestoroch Národnej rady. Musela som otvoriť aj batoh a ešte som musela otvoriť aj takú taštičku, v ktorej mám také tie malé kablíky na streamovanie, vieš, a tieto, no ešte ak to je to všetko, otvoriť. Čo si musela otvoriť, furt je to dobre. Ja si tiež myslím, lebo mohli pozrieť. Musela som otvoriť aj svoju myseľ. Dá sa. To nie je až taký problém, hoci čo sa dá otvoriť ešte. Keby ja prišiel s tou bielou rukavicou. Ty si také prasa. Nie som prasa, Jaku. Ale to sa deje. To no. Náhoda, náhodou tam budeš dnes zbraň, alebo čo? No. Nikto tak nevie. Chcú zistiť, že či je vaše médium na hovno, alebo nie. No. Či je to v totálnych sračkách. Ja chcem maminku. Iné mi napadlo, že tá krížová výprava, to asi Krista boleli kríže, preto to bola krížová výprava, čiže toto bola kolená výprava. Kolená výprava. Áno, aby sme si dohodli. Hej, ešte by chceli, aby som prišiel po kolenách. Nie, stačí nie, na tom jednom bolavom. Stačí na tom jednom bolavom, odcupkať. Áno. Súhlasím. Takže výrazne by ste sa mali zamyslieť nad tým vy médiá nepriateľské, že my nepriateľské médiá, hovorí niekto, kto moderuje na aktualitách. Ale naozaj? My sme externá spolupráca. Akože keby som bol ja šéf, redaktor no aktuálit. No nie, tak lebo teba viaže kódex aktualit, akože nešal eticky. To čo znamená? Etika. Keď chceš, ja ťa môžem volať Peter Brady, lebo už máš, vieš. Panenko Maria skákava pod Sebenská, oni sa nebudú dneska normálne správať. Už to začalo, už tá krížová výprava začala. Áno, to je základ. Teda počkáme, ale je to pod Srpenská, mi naposledy povedal v komentároch pán mladý muž. Posadol ju Majersky. Na budúce príde s červenými čiarami na hlave. Nebude modrá čiara, bude. Nie, normálne. Červená čiara. V hlave 79 okrem volebných okrskov. Ale neviem, kedy ona zažila epizódu s nami, že by sme boli iní. A možno zo začiatku sme sa hambili a že sme odpovedali. Ale už vás tá hamba prešla. Na budúce si nesem bič. Na čo? Na vás. Plánuješ nový formát podcastu? A to budeme točiť? To bude Ihoj 24. Krotkast. Krotkast. Aj s kúželom v ryti spojíme. Spojíme. Spojíme bolavé s neúčinným. Spojíme formáty. Pane Bože. Ja už viem, prečo ten Šoltes odišiel do Prahy. No. Bože, čo ste to s tým plánovali robiť. No. Bezpečnejšie to robiť online. A už Tkačenkovi sa ľúbi. Áno, Tkačenko je spokojný. Chlapec z východu, ten je zvyknutý na horšie, no. Z jakého východu? A tak dobré, rodený Bratislavčan, ale je rodený Bratislavčan? Nie, tak však on je z Ukrajiny. Tatinka má z Ukrajiny. Áno. A narodený niekde na východe, nie? To je veľký východ, ale taký Irán je väčší východ, vieš? Irán? No. To je. No. To je ďaleký východ. Aj Pakistán. Aj taká Sýria. No, a Japonsko. Inak dostávali nám do Vianoc kontroly na hraniciach. Joj, to je škoda. Aby ste vedeli. Tak sa ma to dotýkalo doteraz a neviem, ako to ešte vydržím. Som chcel ísť nakúpať darčeky do Tatabáňa, ale tu ešte nepôjdem. Bože, ja nevládzem z vás. No, vidíš to. My sme dobrá škola a tak to vydržíš v Národnej rade. Lebo tam nie sú také kádre. Vieš čo, ale tam není taká sranda zase, vieš? No nie. A že rovnako je neodpovedajú na otázky, zase to si nepovedzme. Vieš čo, ja... To je ináš zvláštny vzťah s tými novinármi, že
Novinár sa pýta a nečaká, že mu odpovede a politik lebo odpovedá. Lebo niekedy je dôležitejšia otázka. Lebo niekedy už len tá otázka sama je dôležitá, a to, vieš. A tak, vlastne potom len také machrovanie jeden pred druhým, že no schválne opýtaj sa ma, že no schválne ja sa ťa opýtam zase. Nie? To bolo vonom, keď som naposledy teraz pozeral. Jednoznačne. My to robíme vlastne ako také divadelné predstavenie. Keď som naposledy pozeral nemenovanú konkurenčnú reláciu na telo. Prepáč, ja ešte musím ona trošku sa tuto zapojiť, aby aj Jakub zistil, aký je to pocit, keď nevie dokončiť vetu. Jasné. pozeral som konkurenčnú reláciu na telo. Áno. Kde bol Erik Tomáš. A presne toto robil, že dostal otázku a na toho moderátora, dobre, a spustil svoju odpoveď, vieš, že on vlastne nechá priestor, to je pekné, že nechá priestor moderátorovi. A to je slušne vychovaný politik, to sa mi páči, neskáče do reči. A občas potom odpovie. To je Dzurindová škola toto, nie? Lebo však on mal taký ten dar, že si sa ho mal pýtať hocičo a on ti proste išiel si svoje, akože... A tak to je... Jak hrach, keby si nám tak to sa Dzurinda naučil na západe, takže... Myslíš? Však to sa robí bežne. Nie? Že o politiku a ešte sa vlastne naštve. Vieš, že to napríklad ten Danko, on sa rozčul, lebo tam išli opakovane otázky a on ich buď vnímal ako útok, potom tam obviňoval Janku z toho, že ona sa mu vlastne akože smeje, potom tam padol národný iPad, čo doteraz nikto nevieme, čo malo byť. No keď padol, no tak už je po ňom. Nie, že tam padlo toto slovné spojenie, že národný iPad... Že to malo byť niečo, čo Janka povedala ešte pred začiatkom relácie, ale ona si to netušila, čo tým chcel povedať, lebo som sa jej na to potom extra pýtala. Ja si myslím, že ani on netušil. Podľa toto mňa... ja nemôžem komentovať. Prečo? Lebo. Dobre, tak my okomentujeme. Ja si myslím, že krivdíme Dankovi. Že je príliš boli na ho tvrdí, lebo oni sa ho pýtali, že hneď, že a čo to národné meno, ako ste to mysleli, a ja chápem, že je rozčulený, lebo on chudák má jednu nevýhodu, že on nerozmýšľa nad tým, čo povie. On proste niečo povie a on to len tak na tlačovke napadlo, on rozprával o tom cestovnom ruchu a čo všetko by chcel robiť. A on je možno, že chlapec vnútri, ktorý to myslí dobre, ale strašne kokocky to povie. A on potom povedal, že no a tak napríklad národné menu a už sa toho všetci chytili a on potom vlastne už si za tým akože musí trošku stáť. Čiže on je vlastne len hlupáčik. On je sám zaskočený tým, čo hovorí. On je sám to zaskočený. A on potom, áno, to je potom hrozné. Toto som povedal. A on vlastne sám seba prekvapíš nepripraveného, sám seba zastihneš. No lebo sa nepripravil. On si myslí, že to môže ísť len tak. Ale inak ja asi chápem, ako to on s tým národným menu myslel. A podľa mňa je to, akože teraz musím povedať, že podľa mňa je to čiastočne podobné tomu, čo myslí Kubo. Že on to... Nemyslel, že teraz vytvoríme národné menu, ale že aby sa akože boli nejaké jedlá, ktoré by mali byť v ponuke. Lebo aj tým, čo argumentoval Rakúskom a tak, tak áno, sú typické reštaurácie, kde je to do raz, dva, tri, štyri. No dobré, ale tí Rakúšaci to majú z donútenia alebo dobrovoľne? Nie, dobrovoľne. No tak potom o čom sa rozprávame. On to chce dobrovoľne. Na silu to chce dobrovoľne. Aha, a budeš mať nejakú daňovú úľavu potom? Dankovú úľavu? Nie, to je jak keď v Rusku, keď kedysi Peter Veľký videl v Európe, ako to funguje, že ľudia tu podnikajú, ľudia proste robia voľný trh, tak ja to prikážem aj u mňa. Prikážem im, aby slobodne podnikali. Len ono to tam je v tých, lebo veď máme aj v Bratislave máme reštaurácie, kde sú vyslovene tieto československé jedlá. No veď a nie máme jeden... aj tie koliby po cestách šelijaké tie. Čiže ja neviem, či on to... Neviem presne, že ako to myslel a či to úplne vyhodnotil všetky tie atributy toho, čo by to obnášalo. On to hlavne nemyslel. Slovičko myslel v tej vete je úplne zbytočné, pretože tam nepatrí. On jednoducho nerobí to, čo by mal každý politik vedieť robiť. Že vedieť, vážiť každé slovo, ktoré povie. Aby si vedela, aby ťa nemohli chytiť za nejaké slovičko. Preto tak oni obšírne rozprávajú a vyhýba sa tej priamej odpovedi, aby si ho potom nemohla Danko je, ja keď sa pozeráš do kaleidoskopu, tak z Danka, tak jak tie obrázky z kaleidoskopu, plynú tie vety, ktoré na konci možno dávajú zmysel. Potom sa ľudia to zbytečne chytajú. Mali by sa len kochať. Čo krásne dokáže vygenerovať jedna takáto šikovná hlavička. On to potom povie nejakú takúto bujačinu, potom sa toho všetci chytia, lebo je to kravina.
lebo akože to by nemal povedať, akože čo je to. A potom chcú od neho vysvetlenie a on chudák sám na seba je nasraný, že to povedal. No, jeho to vtedy napadlo. A on je, on je nasraný proste na seba a potom chrlí oheň okolo seba a všetkým nadáva a potom seriózne povie na konci, nie seriózne, poloseriózne, keď sa ho pýtala na konci Dybakova, že tak čo by nemalo chýbať v programovom vyhlásení vlády? On iba rezignovanie, národné meno. A potom všetci, že on to povedal, hej, ale on to povedal preto, lebo už to mal páži na konci. Už. Národné meno. Natália, ty si dneska nejaká úplne zronená. Nie, veď... Tak môžeme to odmoderovať za teba a ty sa budeš iba smiať. Nie. Nie, však dobre. Nesúhlasím. Dobre, takže vyriešená záhada Danka. Tak. Danko, nie, len... Ja som tým len chcela povedať, že podľa mňa on sa len zle vyjadril, hoci musím priznať, že proti jeho myšlienke ide aj predchádzajúci národný prepravca. Áno, však to boli tie memečka, proste, jak hento horí, tam to nefunguje a potom národné menu, čo to asi bude. Treska. Vypražený sír, zohriatý z mikrovlnky, no. Treska s rožkou. Ale vieš, že nemôžeš brať vážne človeka, vypražený ktorý... Vypražený sír nemôže byť národné menu, lebo to pochádza z Grécka pôvodne. No aj tak to keby... Kto povedal? To by sme mohli ísť takto... A keď to povie Danko, že to je naše, tak to bude naše a hotovo. To by sme mohli takto, že sme sa pásli na tráve, to by mohlo byť naše. Ale nemôžeš brať vážne človeka, ktorý seriózne rozpráva a má na rukách náramky proti urieknutiu. A má ich niekoľko, lebo vie, že jeden nestačí. On má náramky proti urieknutiu. Hej, to bola sú? Tak... Nie. Proti urieknutiu je červený. Toto on mal nejaké také asi aktívne kamene. A myslíš, že... Jadeid, jaspiza, neviem áno, čo, áno. Proti komárom nie. A na dobré myšlienky. Proti komárom, raid náramok. Áno, niektoré, to viete. Niektoré musí nabíjať na mesiaci a myslí, že on vie, že červený, keď on nevie veľa vecí a on si myslí, že si urobí nejaký rešerš, že tento červený proti urieknutiu, jemu povie ona, Jan Courekova, či Vin Courekova, či jak sa volá, ktorá tak sa volá, nie tá ano, novinárka, pani. No tak pani z Eugeniky povie, že Andrej, toto máš na proti urieknutiu, nosil to aj Vladko Mečiar a pozri sa, jak mu je teraz dobre. Tak on je hlúpý, no. Nie, nemyslím to zle, Andrej. Jednoduchý. Je to tak, áno. Ale s ambíciami, to je na ňom to čarovné. To je, komika Andreja Danka vzniká z rozporu medzi schopnosťami a ambíciami. Ambície prevyšujú schopnosti a intelekt. Tak sme to vyriešili. No. Ideme ďalej. Poď, koho dobre, tam máš ďalšieho? Dobre, tak ak to bude ešte takto pokračovať ďalej, tak ja sa obávam, že dnes sa vidíme naposledy. Prečo? A uvidíme sa možno na nejakej úplne inej platforme. No však na Národnom podcaste sa uvidíme, no však to je jasné. Národný podcast. to je dobrý nápad. To si pozrieme na Národnom tablete. Národnom iPade. Ježiš, pardon. Tablet, taká sumerská, ona importovaná. Budeme mať národnú minerálku, nejakú kyselku. Zrovna tu by som sa neobával, lebo to máme. To máme. Tých minerálok máme dosť. To ja chcem jamnicu. Čo je to? Čo je jamnica? Taká minerálka. To je vegetariánska. Myslíš korytnicu. Vegetariánska jaťanica. Jamnicu. To je dobre. Taká slaná taká, ale ona nie je slovenská, pretože ona je nejaká bulharská. A už je to tu. A toto je presne to, čo, že proste treba tie národné veci podporovať. Takisto ako tie halušky nie sú naše. Vieš? Ale môžeme si to osvojiť výrazne. Už sme si... Nemôžeme si to výraznejšie osvojiť. Ešte ako si môžeme? No, že by sme sa už nehádali napríklad s Poliakmi a tak, vieš? Že kto to vymyslel? Ale by som povedal, že nie, Poliesko, je to naše. Ja toto myslíš tým vysporiadaním. Inak ja sa snažím, neviem, či ste to zaregistrovali, ja ešte tak menej rozprávam aj preto, lebo sa snažím dnes naozaj uvedomelo rozprávať spisovne. Nakoľko pod minulým podcastom bola sťažnosť, pozdravujem, že môj príšerný prízvuk bratislavský je tak povediac neznesiteľný. Nakoľko by som v tom prípade vymenil za vzhľadom na to? Pardon, vzhľadom na to. Není ti hanba opravovať moderátorku? Dobre. To je, keby sa Danko pýtal, znení vám hanba, keď mi tuto... No, nič dobré. Inak, ale aby sme sa dostali ešte k ďalšej povinte, ja tam počujem zase tuto, že tam je nejako veselo vedľa, tak dúfam, že sa smejú na nás a nie z nás. Nie, podľa mňa rozprávajú o svojom živote zábavnejšie historky. No.
Myslíš? Tak nemajú zábavnejšie historky, ako sme my. Čo si? Nikto nemá zábavnejšie historky, ako sme my. Vy dvaja teda hlavne. No, ale ja by som poprosila Fico novinári ukážku, totižto, aby sme vedeli vlastne prejsť k tomu, že toto bolo minulý týždeň počas hodiny otázok a odpovedí a včera to vyklíčilo. A ja vám potom poviem viac k tomu. Ale potom... Ešte raz chcem požiadať pán poslanec o pochopenie. Preveríme akreditáciu. Robíme vyhodnotenie konkrétnych výstupov, článkov, rôznych príspevkov a na základe toho sa rozhodneme, ale chcem vám povedať, že určite skončila éra, pán poslanec, kedy médiá riadili tento štát. A najmä nie médiá nepriateľské, tie nebudú mať možnosť robiť to, čo robili doteraz. Na to zabudli, ale on ne. No. No. Čiže išlo o to, že tým, že Národná rada rokovala aj vo štvrtok, tak musí byť hodina otázok a odpovedí. Nikto to nezaregistroval, teda respektíve nenapadlo to nikomu. Inak ani Pellegrinimu, a on pritom nie je nováčik, lebo on hovoril, že vec krátia o hodinu obed, aby stihli teda prerokovať to PVVčko, ten zvyšok, lebo to bolo ešte to, že rekordný počet poslancov 50 sa prihlásilo iba akože písomne a potom ešte ďalšie ústne. To vlastne dneska dobehlo, lebo dneska ich bolo 9 ráno. Áno. Čiže hlasovali tak, akože stihli to nakoniec do tej 11. Ale, a Ondrej dostal dal vlastne otázky, keďže vedel, že vo štvrtok teda musí byť tým pádom tá hodina otázok a odpovedí, tak vlastne dal otázky na Roberta Fica, na Martinu Šimkovičovu a teda a teda a teda. A tento výstup práve... Ešte to kľúčové je, že obvykle za minulej Ficovej vlády. Tam bol sami všelijaký kolesík, kladol otázky, pán Fico, ako to robíte, že ste taký výborný a podobne. Také servilné otázky. Toto vytlačilo otázky ostatných poslancov a teraz Ondro dostal, vlastne sa pomstil za celé tie roky, kedy sa on k otázkam nedostal, tak vlastne tam boli iba jeho otázky celú tú hodinu. No a oni všetci na to ostatní zabudli? Áno. Lebo si mysleli, že sa bude hlasovať, či... Nie, preberať, že sa bude rokovať. Sa bude rokovať. Ale hovorím, že ani ten Pellegrini, on pritom nie je prvýkrát v Národnej rade a ani on si to evidentne neuvedomil. Že... Aha, a potom Fico musel odpovedať na tieto otázky, hej, že akreditácie a tak. Ale aj tak bolo veľmi zaujímavé. Kto chcete, pozrite si to z archívu, bolo veľmi zaujímavé sledovať prístup koalície voči opozícii počas tej hodiny otázok. Viedol to pán Žiga? Žiga na Bustri? To mal Teo taký vtip. Uvidíme, ako mal premysl, ale debilný vtip, že... Peter, žiga na skúter. Ale to je jedno, poďme ďalej. Áno, že pokračuj, dokonči vetu. No. Ja ti nebraním. A teda, toto bolo minulý týždeň, kedy hovoril, že preveríme akreditácie, tak ja zase môj kamarát z Osme, ktorého nebudem menovať, tak nadšený písal do také našej jednej skupinky, čo máme, že jupi, sme na úrade vlády, že sme tu. A v priebehu asi hodiny a pol vyšlo, že Robert Fico ukončuje komunikáciu s denníkom SME, s denníkom N, aktualitami a TV Markiza. A ja som potom aj obvolala, že čo, ale zatiaľ oni ešte sa nemôžeme im dať podporu, alebo proste čokoľvek, lebo ešte zatiaľ nepristúpili k nejakému kroku. Počkej, teraz nerozumiem, jakému kroku, kto? No, tie médiá. Jaj? Vieš. Aha. Že nemáte ich v čom podporiť. Ešte zatiaľ nemáme v čom podporiť. My potrebujeme musieť niečo urobiť, aby sme urobia, keď nemajú, keď s nimi Fico nebude rozprávať. O čom budú písať? O Matovičovi. Ale... Toto chcel. Ale písať sa dá vždy. No? Len to, akože no, len... Povedali hlavné správy. Ale... Nie, toto ani nespomínaj, dobre? Pardon, konkurencia. Tak oni neni sú tiež... Počúvaj ma! Oni tiež neni sú na zozname nepriateľských. Nie sú. Ani no. Infovojna. No. No dovol. Akože to ideš televízii... Ako to pozor. Ani e-report. Budete tu vy chcieť ešte niekedy niečo robiť, chlapci? My nechceme. Vy chcete od nás niečo. No neviem, kedy ste rozoberali ten podcast. Máme vodu? Vynak mi vyschlo v krku. Hustne tu atmosféra. 20 000 mil pod humorom. A čo sme hovorili? No však s Mišom Satmarím, že budú, že im natočíme my špeciál. Vy? A bude sa to u nás vysielať. Ďakujem. Televízia, joj, vieš, tak ja by som si rozmyslela, čo vypúšťam ľudia. No však, ale ja nie som Miško Satmari, ani Tomáš Hudák. No, ale ty budeš tiež nejaký špeciál natočiť. Vlastne.
Čo on má špeciál každý týždeň? Ale je špeciál každý, je národný špeciál. Národný špeciál. Národný špeciál. Áno. Národný ťažký týždeň. Národný ťažký týždeň. Taký. Taký národný špeciál, ktorý Kiska som vracal. Čakala, že ma pozveš na to tvoje hodinové vystúpenie. Nestalo sa tak. No, tak má len pol hodinu, no tak ťa nepozýval. A kde? Ja neviem, čo si tam furmaš nedáčo. Ani nevie. Ani nevie. Nie, ani teraz ani niekedy ja. V Bratislave. Však teraz niekedy v Bratislave. Som, že ma pozveš tam, kde ani vlastne neviem, kde to je. Ale to je to, ja sa nemám šancu pamätať, veď ja som... Inak ďakujem, že si mi nenalial vodu, Jakub. Že ty máš ešte? Malo. Pozri sa, tyto... Pesimistka. Pesimistka. Nenasytný novinár. Odkedy ma dochrámané koleno, tak dobe? Má pohár poloprázdny. Ja vidím plný pohár dokonca. Ja som taký optimista. My sme zo skromných pomerov. Toto bolo na týždeň. Ale no... Keď bol ťažký týždeň. Pomôž, daj si pekne tie perlivé minera, národné menu. Grga do mikrofónu. S Matonkou. Matony už není. No, takže Ondrej dostal, dal otázky a Fico odpovedal. Presne tak, a Fico odpovedal, no ale pointa je... Odpovedať, ale ty si hovoril, že jak sa chovala teda k opozícii. Ako sa chovala koalícia? Tak povedzme... Slušne, neslušne, príjemne, nepríjemne. Vieš čo, nechcem to asi... Z úctou, bez úcty. Nechcem to úplne takýmto spôsobom hodnotiť, skôr tak ako k takému menej pod druhu. Arogantne. Untermenschen? A to je nové? Ona, ja mám pocit, že z nej ťaháme tajomstvo. Ona nechce hovoriť prídavné mená, ale za to citoslovcami sa to len hemží. Áno. Ja by som chcel niekedy čítať od nej knihu, ktorá bude napísaná. A vieš si ju predstaviť, že by zobrala po kresťanko Dybákovej ten job v tom, s tými normálnymi ľuďmi, teda veľkými práve, politikmi. Že viem. A teraz, aj, no však práve, ja si to tiež predstavím. Práve, že viem, jak tam má Danka, ona, ale pán Danko, ne... Ale možno by to bolo efektnejšie, vieš, tam bude niečo tárať ten Danko o národnom menu a neviem čo a takto, jak v Rakúsku a tak ďalej a Natália by bola takže a Danko, vy ste dievča z dediny a ona a bola by vybavená dodiskutovaná áno. Ale... a Šimečka by bol taký, že neviem, na koho stranu sa má teraz pridať, že ďakujem vám, že ste mi zničili moju neexistujúcu kariéru. Veľmi rád. Veľmi rád. Je to hoci kedy. Vieš čo, pre mňa je to nové, ale pre mňa je to nové z toho pocitu, že ja som nezažila vlastne Ficovú vládu nejako v plnom Mečiarovú. Znení, ani Mečiarovú, vieš, ako aj pracovne. Aj keď vraj, akože tí Mečiaroví ľudia zase neboli, že úplne nejaký, že to nebol ľudský... ani odborný nejaký povol, že to boli pomerne ešte ľudia so štábnou kultúrou. Tkačenko by o tomto určite vedel dobre rozprávať. Tak prvé, že budú sa namiesto teba zavolám Tkačenka. Áno, prosím, to som ťa chcel poprosiť. Áno, teba budem ja a potom tak, to bude. Konečne, že ty chceš byť vlastne s tým Tkačenkom, hej, v tom podcaste. Konečne. Áno, no konečne to pochopila. No dobre. Alebo proti Tkačenkovi, to je jedno. Som ho dlho nevidel. No a konečne by to malo nejakú informačnú hodnotu, že aj Dani Kolár by si na niečo prišiel, keby pozeral túto epizódu. Inak mali máme sme Dani, prispieť. Počkaj, to je matematický príklad, že máme Dani Kolár? Máme Dani Kolár. Vypočítaj. Máme Dani Koláč. Máme Dani Kolár. Koľko kolárov potrebuješ? Na to, aby bol jeden Dani? Áno. Ježiš, dobre. Čo, stratila si niť? Áno. No, naposledy sme hovorili o... O tvojej kariére. A by to bolo, vieš, jak by ma tá upútavka potom záber na tú moderatorku, tak záber na ňu, ona. Na hrane. A vítajte pri dnešnom vydaní na hrane. So mnou je tu mega odporný vieš, Robert nie, ale Kaliňák. Možno, ale možno si práve vymyslel formát, vieš, kde Janka by robila normálne, že na hranie a ja by som robila ten variant, čo už si raz vymyslel, že na hranie, vieš. Na hranie, vieš, to som aj zabudol. To by bolo dobre. A keby si bola veterinárka, bolo by to na háranie.
Nahára, ale to už sa opakuje sa mnou. To už som hovoril? Mm-hmm. Hej, mm-hmm. Vidíš, jak výborne mi to myslí úplne konzistentne. Áno, to je pekne, držíš si to svoje, nemeníš to, no. Stojíš si za svojím fórom. A potešil ma ten vtíbe, keby som počul prvýkrát. Držíš sa svojho formátu. No a čo ďalej? S našou vládou a budúcnosťou. Áno, áno, no to vy povedzte. Ale jak však ty tam chodíš, prosím ťa, do tých priestorov. Ale vy čo na mňa furt útočíte, že ja chodím? Ja máš pocit, že ja chodím teraz? A my tam chodíme! My tam, ja chodíme. Tam chodím, no tak ty tam teraz sa pajdáš, ale si tam účastná tých vecí. Ja sa nečudujem tomu Ficovi, lebo niečo normálne povie a hneď média. A hneď, áno. A čo ja? Som tým Robo. RF, Rafael. Roger Federer. No, ja to poviem otvorene. Ja si myslím, odkedy... No konečne dnes, niečo povieš otvorene. Dnes je čo? Dnes je 21. Áno. Takže odkedy boli zverejnené výsledky volieb, tak až dodnes, do 21. som sa neprestal smiať. Je to podľa mňa veľmi dobré, je to veľmi pekné. Ja teda otvorene priznám, že som však už nemám koho ovplyvňovať pred voľbami, takže som volil PSK, ale dúfal som, že to nevyskladajú, lebo vieš, koho to baví, že reálne riešenia, nuda, vieš. Hej. Ale keď som videl hentých, jak sa dali dokopy, že my sme jediná krajina, ktorá potrebuje troch ľudí na to, aby sme mali pat a mat, vieš, že ja keď som akože mne srdiečko plesalo, že henten je späť. Ale Danko si dal výzvu, že ja sem dotiahnem ešte niekoho zabrzdenejšieho. A hľa Šimkovičová prišla, vieš, že on to dokázal. A keď som videl, že... Škoda toho Huliaka. Škoda. To ešte mohla byť zábava. To pokazala prezidentka. Ale škoda toho. To je asi prvý... Nemá zmysel pre humor. Prvý zlý krok. Ja keby som bol prezidentku, ja podpisujem všetko. Dajte, daj. A nechcete hento, ešte by som dával návrhy. No a bola to krása, akože ja keď som videl, že už len to si zober, že idú podpisovať memorandum o porozumení. Kto s kým? S Dankom. PL to ešte pred koho? Pellegrini s Dankom idú podpisovať memorandum o porozumení. To je veľmi ambiciózne s Dankom, to bolo, že o porozumení. To bolo ešte pred podpisom koaličnej zmluvy. Oni si dali... Prečo ste na toho Andreja Danka, predsedu SNS, taký škaredý? To nie je škaredý. Nie, my sa z neho tak ale tešíme. Ale vidíš, už sme to načatli, že on sám má problém porozumieť samému sebe. Áno. A oni si dali tú výzvu, Fico s Pellegrinim, že podpisovať memorandum o porozumení. Ja som hneď vedel, že to bude dobre. Ja som pozeral ten prenos, ja, že o môj Bože. A keď on rozšroboval to peru, ja, že Ježiši Mária, Kriste. Ja som sa, to bola, že predohra na koaličnú zmluvu. Joj, to bolo krásne. No, ja to ešte mám nahraté, ja to pozerám takto pred spaním. Divko. No. Pozerám koaličnú zmluvu. No, takže ja som rád. Veď my máme si z čoho robiť srandu, je to pekné. A teraz ešte dokonca aj tajomník, štátny tajomník, pán Kufa, prichádza s nápadmi krásnymi. A intronizácia Krista? No. Kráľa. No, ja sa teším, tak. Ako budem mať kráľa konečne. Teraz počkajte, ja to mám. Že či taký mŕtvy by musel byť, aby som aj takého živšieho chcel. Tu, podľa mňa, keď on sa to dozvedel hore, tak povedal, tatko, ja v tom druhýkrát nejdem. No, ja už nejdem. Boh ma tam nedostaneš. Radšej nech ma ukrižujú znova. Na Slovensko? Ale ja tu mám k tomu update. Pozor. Ale však my už máme aj oného Svetopluka kráľa, nie? Tak na čo dvoch? To sme mali. To už nemáme. A to není nejaký... Ale patronka je 7 bolestná panna Mária. A to mi príde nevďačné. To je štvrť Bratislava. Oči panenke Márii. Áno, aj celá niekedy... No a čo to? Že no, čo že či to není nevďačné voči tej panenke Márii, ktorá 7 bolestná bola, nás stále opatronovávala Slovensko a teraz na ňu sa úplne vykašleme a ideme za kráľa dávať Krista. Sme zasadili 8 bolesť. Akože ne, že by nedopriala svojmu synovi, ale no, bol židovský kráľ a jak skončil, vieš? No, kríže v prdeli. No. A teraz bude slovenský kráľ, oveľa väčšia výhra. Kto vie, jak skončí u nás. A však už máme kráľa Zemplína. Máme. No. A to bol lepší kráľ. To bol lepší kráľ, podľa mňa. Ako minimálne živý, hej. No? A to si myslím, že sa oplatí. Nás je to také, že no, tak ale ježiš, živý. Nepripadá vám zvláštne, že táto vláda, lebo tým pádom, akože, nejak nie to logicky vychádza, hej. Ale môžem sa miliť opravde ma. Pokojne. Určite sa budeš miliť, hovor, no. Jak to už je dopredu, hej. Ja som nepočul teraz tú narážku. Že určite sa bude miliť. Takže určite. Dobre, hej, jasné. No, lebo veď, a kebyže má byť náš král Slovenska Ježiš Kristus, áno. Tak kto je zástupca Ježiša Krista na zemi? Duch Svätý. Pápež. Bingo.
A pápež sa včera stretol a s kým? Za jedným stolom? S Kufom. S transrodovými ľuďmi? To nič nemá. A dal im nové úlavy? To je nevinné pivo. Ale keby ideme pod hierarchicky, tak sa dostaneme k tomu, že vlastne zástupca môže byť Kufa. Keď zástupca zástupcu? Zástupca, tak sa pozastupuješ, že áno, zrazu áno, Kufa áno. Bude král. A možno, a ktorý, ten druhý Kufa to navrhol, čiže oni to tak rodine, business mind. Family business. Čo, podľa mňa nie. Podľa mňa by tu musel byť nejaký, akože buď by sa sem musel presťahovať papež František. Nemusel. A byť kráľom Slovenska. Môžeme ho aj uniesť. Alebo potom nuncius vatikánsky. Nuncius? V mene Ježiša Krista. Nuncius, to je ten brazilský futbalista, nuncius junior, ja nie? Počkaj, nuncius není taký ten taký ten dezert? Oni mi asi to môžu rozprávať, čo len chcem, to je úplne povedať. Nuncius. Úplne ignorujú, proste to je akože... Nuncius. Je to, keď ten príhovor mal taký nuncius. Aha, to je, aha, áno. A to ma privedze k téme, že by to vlastne mohol byť zahraničný agent, lebo veď akože... Príde jak z parížského katalógu. Ale nie, ale taký vieš, akože zahraničný agent z Vatikánu by tu mohol byť. Mohol, ale súhlasím s tebou, všetko, čo si povedala. A toto chce táto vláda? A čo chce? Keby ste ma počúvali, tak ste vedeli. Ja vám to opakovať nebudem. Či chceme akože zrovna to, aby zahraničné mocnosti nám tu mali vplyvovú operáciu skrz pod zamienkou kráľa? No však už majú. No však majú. Však už nás ovládajú. Presne tak. Z Vatikánu. Kto robí lepšie kari ako Indovia? Kto robí lepšie rezance ako Vietnamci? U nás majú, všetci nás ovládajú. No, ako kari, však už si bol niekedy na kare, to vieme aj my dobre robiť. To áno, to je no, také iné. Šnicle. Šnicle, ja národné. Ale nemôžem teda. Ty máš fázu, jak Andrej Danko, normálne, že random veci z teba vypadávajú. Ja čakám na vašu reakciu, že kto ma na to fočko zobere. Si to predstav, že by bolo teda na hrania tam Danko rozprával národnú menu, ona ja chcem fo. Ja neviem, vy dneska vôbec nedoprajete. Vy čo ste na mne dneska takým? My ti doprajeme vždy. Ale nedoprajete. Ale však daj ale si fočko. Choď aj teraz, my to dokončíme. Ale nedoprajete, ti hovorím. Alebo si daj aspoň fačko. No. Akože smrdím. To hovoríš ty. Ale asi to tam niekde... To sa tu niekde ešte nájde. Chceš mi povedať, že smrdím? Ktorej reality show to bolo toto? Ja som nevidela poriadne ani jednu, ja ale pozrám. Nebolo to v Radošincoch? To je taká dobrá reality show. No to úplne. No, väčšia reality show. Jak... Ja okrem Národnej rady Slovenskej republiky nepozerám žiadnu inú reality show. Tak čo to je? Reality? Nejsem si istá. No lebo reality show je úplne reality. Že zavreš ľudí do kontajnera vyšinutých, tak to je úplne realita. Však reality show, keď ľudia predávajú reality nehnuteľnosti. No ja neviem, bol si v poslednej dobe, alebo sa posledných 10 rokov na nejakej rodinej oslave, kde sa stretne širšia rodina? Nebuď, no. Prečo taký fat-shaming? Nemusia byť širší. Čo je normálna rodina. Už ja, áno. No, no normálneho vzrastu rodina. Schudla a zrazu pozri, ak ide do tých ľudí. A už je to ľudí, tu, že to sú nás to už. Vieš, keď sa zídu a sú už taký širší, museli kúpiť nový dom, lebo ten starý dostával strie z toho, jak priberali. Ja som tu myslel širšia rodina. V zmysle. No ja som ťa chcel do toho dotlačiť, aby si to vysvetlil, aby to takí ľudia ako Dani Kolár pochopili, takže ďakujeme. Že keď je akože, vieš, že aj bratranec z druhého kolena, vieš? Áno, taký, čo sa berú medzi sebou v Anglicku na tróne. Áno, to viem. Tretí kolen. To si povedal bežne, ty. Jak povedal som ja, však Alžbetín, oni, ale ty si Filip, môžeš inak aj u nás zobrať svoju sesternicu, však, keby si... Však môcť môžeš, ale čo, potom z toho, čo potom z toho dieťaťa? Druhý Schwarzenberg, ale... Je to riziko je není úplne vysoké. Ja, dobre, ale je to no, divné. Však je to divné, to si nehovorme. Z druhého kolena. No. Z druhého, no, dobre. Aj z druhého je divné, nie? Ako aj z prvého, nie, ale Filip... normálne svoju sesternicu si môžeš zobrať. Dobre, vieš čo, zákonne. Španielská vetva je, Habsburgovcov by ti o tom povedala svoje, dobre, keby žila. Dobre, ale to boli generácie. To bolo extrémy, to bolo, že áno, ja viem, že neter si zobrala uja. To bolo jediný, počujete, jediný rodokmen, ktorý keď si pozrieš, tak ide z hora a ide takto.
No. To všetky idú pekne takto a hentáš do jednoho človeka. To mali takú masívnu sánku, že niektorí z tých vládcov ani nevedeli zavrieť. O, tak, jak dano čistý. No, ale dobre, môžem sa aj vrátiť prosím z tej intronizácii, lebo vy ma tu nenecháte. Vráťme sa k tomu, lebo ten Ježiš tam už čaká, kedy sa to stane. Presne, a my to sa dočkať. Už. No tak už poďme. Udri, akú blesko. Korunu mu dáme? Slovensku? Ale už máme euro, čo teraz? Svetoštefanskú korunu, keď mu dáme. Tak... Nie, ale to nám Viktor nepožičia. Udrbeme mu to. Jak sa nebudeme pýtať, to je naše. To je naše. Aj naše. No aj naše, ale tak čo? Nie, aj. To si ale to nemyslím si, že by Robert Fico chcel ísť do takéhoto vyjednávania s našim susedom južným. No, tak chce, či nechce, ale bude. No, bude musieť. Lebo Kristus král si pýta korunu. A my inú nemáme, len tú svetoštefanskú. A keď Orbán uvidí, že Ježiš, tam je král, tak on ide. No. Až my sme vlastne Slováci. No, presne tak. No, ištovať bude Štefána. Inak aj tá Budapešť je naša vlastne. No, však to sme postavili. Ja som to osobne ty postavil. Osobne. Ty osobne. Hej. Áno, videl ty som to. Ty si taký tom, Brandon staviteľ. Na tom parlamente som presne videl. To je Gulikov štýl toto. To je Gulikov štýl. Ten sloh tvoj. Aby aj širšia rodina sa do toho zmestil. Lebo ty uznávaš aj tučných ľudí. Ja uznávam všetkých. A Orbán teda vyzerá naozaj... Ten je veľmi širší. Ten je veľmi širší. To je úplne najširšia rodina. Ten ani nepotrebuje rodinu už. Teraz vyzerá ako naozaj ten mesiar, čo koštuje svoje vlastné výrobky. Tento zobral veľmi zoširoka. No ale, no povedz... Vy sa divíte, že nič nerozprávam, ale vy dneska, vy ste horší ako štandardne. To nie je pravda. Ja sa tu cítim ako učiteľka v materskej škôlke. Ale ty si len poznačená svojou vonkajšou vnútornou bolesťou a preto nevieš adekvátne reagovať. Ty si proste zoslabnutá. Čo si ty myslíš? Ty si so zranením prišla do práce, no tak čo čakáš? A čo si myslíš, že bolo skôr? Je vnútorná alebo vonkajšia bolesť? Ja myslím, že vnútorná je stabilná, ale tá vonkajšia je teraz podkopáva nohy. Je pre... Doslova. Ste taký... No, ale viete, kto je za intronizáciu Krista? Ne, už sa k tomu však dostanem no, už konečne. Nie. Ale nie len. Nie len. A hádajte. No, Záborská. Počkaj, ideme hádať. Tak ideme hádať. Druhý Kufa. Nie je to z Kufovcov už. Nie. Tretí Kufa. Nie, počkaj, kto je za? Kto mohol s takou vecou súhlasiť? Verejne to podporil. Hnutie Slovensko? No, Harabin. Niekto z Hnutia Slovenska? Takže to bude... Vašečka. Nie, ten... Križiak. Križiak, jak sa volá? Krajniak? Posledný, no. Ale nie, ona hovorí o hnutie Olan, teda môžeme Slovensko. Môžeme ma nepočúvate, pozor, nedávate, to sa nedá takto pracovať. Ale odpovedáme aspoň. Už? Čiže? No tak, no, tak čo rozprávaš? Ale je to z hnutia Olano. Slovensko. Áno. Z hnutia Slovensko. No. Hovorme tomu Olano, prosím vás. Matovič. Matovič to skritizoval. Nie, to by to... Lebo to už nepoznám nikoho. Však Záborská, nie, Vašečka, nie. Kto tam je ešte taký? Žena alebo muž? Šipoš to nebudeš. Písmenko. M. No? Magda Vašariová, nie. Nie, Marček. Marček tam je. Ja neviem, kto to je. Kto to je? Toto M-ka. Je M-K? Mária Kolíková. Tá není volano. To není volano. Počkaj. Tak, tu. Marián Kotleba. Za hodnoty tradície normálnosť. V minulom volebnom období bol poslanec. Teraz už nie je. Ja teraz už nie je. Teraz nie je, lebo sa nedostal. Matúš Kostolný, ale to mi nevychádza. Chudák denigen, prepo. Ale toto, čo sme na kvíze, prosím ťa. Áno, my sme ma ísť do ty si novinárka, ty nás informuj. Dobre, Milan Kuriak predsa, veď kto? Kuriak, taký, ja neviem, už si ho vybaviť. A on bol taký zvláštny, no. Dobre. Bez Božieho požehnania márne naše namáhania. Kuriak, ináč to je kríženec medzi... medzi Sliepkou a Moriakom. Veľmi, veľmi dobré meso to má ten Kuriak. Nie je to také veľké, sme si sa tieto do rúry. To keď máš kurie oko, tak ťa prezývajú v škole. Ty kuriak jeden. A kuriak není náhodou, že handlivé označenie niekoho, kto je teplejší? No a ten Milan Kuriak. Oh. A ten Milan Kuriak. Taký návrh. A ten Milan Kuriak. A ten Milan Kuriak. Sa nám zasekla platňa teraz. Poprosím do režie, aby to pofúkali, tú bolesť. Tvrdí, že je najvyšší čas, aby nielen tí, ktorí riadia krajiny, ale aj občania začali opäť verejne preukazovať, inak má tam verejné, preukazovať Ježišovi Kristovi vďaku, úctu a poslušnosť. Jo, ja mu to preukazujem. Ja som vďačný, že už sa do toho nemieša a odišiel za tatkom.
Teraz, jak si predstavuje tú poslušnosť voči Ježišovi Kristovi? Ale Ježišovi, čože toto stalo? To... si presne takto troluje Danka, keď rozpráva niečo. Zrastajú sa obrazy. No zrastajú sa obrazy. Vieš čo, my na budúce pôjdeme ku Dybákovej. A ty si sem zober Danka. Ježiš, také Dybákové risotto. To som si dal národné menu. Dybákové risotto? Dybákové risotto. No ale jedine, keď sa pomodlíš, aby to bolo aj trošku kresťanko. No jasne. Ale, no a toto je presne to, že ako vieme, čo chce Kristus? No. Lebo nemôžeš brať jeho statusy spred 2000 rokov, čo sú v knihe. Boh Kristus, však 4 knihy z toho istého sú tam. No. Tak kto sa v tom má vyznať? A plus je to dávno. Hej. Vieš? Je to dávno. Ja keď si prečítam, čo som písal na sociálne siete len pred mesiacom, tak si poviem, Kubo, no. Myslíš, že on si tiež tak teraz povie? Zober si, že... Že o, Ježiši, to čo? Keď si prečítaš denník z čias, keď si mal 33 rokov teraz... Keď máš 35. Mám 32. Ale dáme si čas 30. Tak povedzme, že vieš, že keď si prečítaš 10 rokov staré svoje zápisky, no. Tak si hovoríš, ježišmarie, ty idiot. Čo si musí po 2000 rokoch hovoriť ten Kristus? No. Že čo som to ja tam natáral, prosím ťa pekne, tam po tých púšťach. Ako ste takto spokojní inak takto mať nami s ministerkou kultúry? Som rada, že ste stichli. Veľmi. Ja konečne niekto, koho vidieť, koho počuť. Ano. Skrátka, výrazná osobnosť. To patrí podľa mňa medzi takú chasu výrazných ľudí, ako sú umelci, niekto, kto sa tiež vie odlíšiť. Ona je dobre? Taký nepoškvrdený list. A plus, ja si myslím, že ľudia sa jej boja, ale podľa mňa nemajú sa čoho báť. Akože ona nestihne urobiť tú zlobu. Vedie len 2 roky potrvá, kým zistí, že pod ministerstvo kultúry nepatrí kulturistika, že to je niečo iné. Vieš, ona kým sa v tom vôbec zorientuje, to máme čas. Aby si nebol prekvapený. Už Kufa inak bol takto v divadle Astorka a v polovici sa postavil, zakričal, že to je najhoršie predstavenie a odišiel. To sa deje, keď to nepochopíš. To on ale čo čakal? Hasičskú zábavu? Alebo ja neviem čo. Tam asi bol naposledy. Neviem, nedá sa mu zavolať, lebo on nemá ani mobilný telefón, lebo on na to neverí. On neverí na mobilný telefón? Áno. Ale Jako... 5G verí na neho. Ale ja ho prekvapím, keď mu ho ukážem. Aha, telefón je? A on že nie. Diablovo semeno toto máš. To je malý televízor. Ja neverím na kresťanstvo. Nie, on ja si myslí, že on je presvedčený, že tie mobily sú škodlivé. A on reálne toto hovado bolo normálne, že v Astorke a vstalo uprostred predstavenia? Sedlák jeden? Áno. Wow. Áno. A to bolo v novinách niekde, alebo vo vašich novinách to bolo? Dopočula som sa. Tak to sú také klebety. Len. Tak to ale možno ani není pravda. To by som nešírila. A na čom síce bol? Podľa mňa Kufa ani neexistuje podľa toho, čo počúva. Hej. Nie, ale on si teda myslí, že mobilné telefóny sú škodlivé, tak proste... No. Ale dobre, to nech sa mu páči, ale to s tým divadlom teda... To nás čakajú pekne. A zase možno ho to odplašilo, vieš, že Astorka je možno dobrý repelent na sedláko, že už potom sa on neodváži ísť trebárs na nepravda iné predstavenia, kde by to... V Astorke najvyššie všetko... Alebo sa ich bude snažiť zakázať, veď toť výstava... Môžem to hovoriť pani redaktorka? Nie, lebo ja ti dávam otázku. No to povedz. Ja aj teraz to poviem. No všetci sú tam skúsení herci, takže ich to nerozhodilo. Keby odišiel takto, ja neviem, z nejakej besiedky na základnej škole z divadelného predstavenia, tak tie deti by sa rozsypali, vieš. Ale takto vlastne je to len vysvedčením pre pana Kufu. Snažím sa na tom nájsť nejaký pozitívny uhol. To je pekné, to je ten poloplný pohár. Áno. Pozri, už má zase prázdny. Nemám. Zrazu. Ja ti dolejem. Nemám, aby si, nebola táto, vieš. Nech sa z flašky priamo. Priamo k zdroju. No čo, máme tam ešte volačo? Podľa mňa, hej. Odkedy už, není taká veselá. Není fakt, veselá. Fakt je pravda, že čím si tučnejší, tým si veselší. Ona ak chudne, tak je menej veselá. Presne. No. To není pravda. Ale vy, veď...
ja vás praštím obidvoch. Ty si začala. Ja vás prehnem cez koleno a pochopíte, čo je to tá slovenská národná zbada, toto keď je, s vami skončím. Toto je tá žurnalistika. Toto to hadov na prsiach som si chovala doteraz. Nič iné, mňa tu točia. Nič. No. Nie, musíme ešte volebný systém, lebo je možné, že budeme mať zmenu. Volebný systém, konečne. Čiže ja aj to, poprosím ukážku, túto pre pána kritizujúceho prízvuk, ukážku. Táto snaha je aj v programovom vyhlásení vlády. Výsledok by sa mal ukázať priamo v pléne parlamentu, kde by bolo 150 poslancov z celého Slovenska a menej tých bratislavských. Našou snahou je na úrovni vlády začať veľmi serióznu diskusiu o tom, ako zmeniť jeden volebný obvod, ktorý na Slovensku máme ako Mečiarov. V tejto chvíli sa ako ideálne ukazuje rozdeliť volebný obvod a parlament na dve skupiny. Jedna skupina by bola volená tak, ako doposiaľ, a druhá skupina poslancov by bola volená na úrovni okresov, alebo teda regiónov. Zatiaľ počkajme, následne ako to bude vyzerať, je asi na ďalšiu komunikáciu. Ja som to ešte nepostrel ako tej. Finta na to, ako získať vlastne viacej hlasov, ako im nadelia ľudia. To je koniec demokracie, keď takéto niečo by sa Pellegrinimu a spol podarilo. Ak je to robené účelovo, politicky, s cieľom zabetonovať sa vo funkcii, tak ako sa to udialo v Maďarsku, tak toto odmietam. Niečo by to asi chcelo, ale v akej forme a kedy je na diskusiu, ale zase ja takto poviem, že ja sa nechystám hlasovať so Smerom. A aby sme to ešte teda viacej nedokrútili. Naozaj nie je sranda, to je vec, ktorá ak sa otvorí, tak môže naozaj rozkývať aj tie volebné výsledky, aj tie prepočty na mandát. Jediná krajina Európskej únie, ktorá má jeden jediný volebný obvod, a toto sa určite musí zmeniť. Je to náš program, to čo je v našom programe, podporím. No, a teraz tá otázka zásadná za mňa. Vy by ste privítali takúto zmenu volebného systému? Pokiaľ to znamená, že tam bude menej Kaliňakov, ako je teraz, tak áno. Ne, ale bude sami, viacej. Sami Kaliňakov. Nie, pretože ich bolo viacej. Viacej. No, ja si myslím, že to je príležitosť zaviesť hornú komoru slovenského parlamentu. A ja som za monarchiu. Alebo. Tak. Čiže súhlasím s tým Kristom. A ešte v tom prípade, keď monarchia, tak by mal byť aj uhorský snem. To by sme mohli obnoviť, čo povieš. Že bez toho Maďarska, ale aby sme mali na Slovensku uhorský snem. Lebo ľahšie sa nadáva na niekoho, kto je vlastne, vieš, že cudzí. Áno, Maďar. No. Ja som za. Boli tam by tam Slováci, ale snem by bol uhorský. Konečne nejakú inštitúciu, ku ktorej by sme mohli požívať na dôveru. Podľa mňa by sme mali mať v každom kraji svojho prezidenta. To by šlo. Prezidentku. To by šlo. Podľa mňa by sme mali niečo ako USA. Ale ešte nezávislejšie by mali byť tie federálne štáty. Mali by sme byť Slovenská federatívna republika. My by sme mali mať tie grécke mestské štáty. Na to by sme sa mohli tak rozpadnúť, že taká voľná konfederácia mestských štátov. Kráľovské mesta. Myslíš, ako v antike to bolo? Áno, áno. Ale je to náročnejšia spolupráca inak. No lebo teraz to ide úplne hladúčko. S kým? Spolupráca s kým? S tými ostatnými mestami. Ale lebo teraz si predstav, že Bratislava by sa mala dohovárať. S Dubnicou. Nie, však, ale dohodli by sme sa s Košicami, napadli Banskú Bystricu a boli by Peloponeské. Ale to je to trieštenie. A nie, veď všetci by... Peloslovenské. Ale všetci by sme boli sebestační. Tak ako sa to dá, všetci hovoria, že sa to dá, tak budeme sebestační. Ináčne by to bolo náročné, ja som sa na to pýtala. Koho? Pre Boha si sa na toto pýtala. Čo je finančná? Jedného prímatora. Prímatora? Prímatora. On príjma. Prímátor vás prijíma teraz. Nech sa vám páči. A to opak toho je dajvátor? Ale... Dajvátor. No už finančne by sa to... Bolo by to náročné. Ja som za mestské kráľovstva. Ja som za dobre, to. Tak, takže... My sme za to. Vy ste za to. Áno. Tak šup. To tu dlho nebolo. Nie, totiž, ale nie to, za to, čo oni navrhujú. Možno, to, je, no. Možno to, je, to bude fajn zase. Však nechaj sa korunovať, kto ti brani. Ja som sa korunoval už dávno. Len niekto ma neoznal. Ale ty mi povedz teda vysvetliť... To počujem prvýkrát. Čo? Však nemôžeš, ak sa môžeš korunovať. Sama. Teraz sa korunujem za... Mal som fanfári. No a pomaže ťa do... Ja som sa pomazal. Ty sa namazal, to je rozdiel. Ja som mážem furt telovým mliekom, aby som nemal suchú pokožku. Ale teraz, a teraz povedz, lebo... Šťastná to žena, tvoja priateľka. Ale bonus, obuviem sa, vyšmykne. Oni hovoria, že, lebo však Mečiar zaviedol tento systém, no a teraz akože oni ho chcú dať preč, lebo vraj nie je dobrý. A tak aký systém by bol dobrý?
Taký, ktorý by vyhovoval Smeru? No tak, aby Smer mal čo najlepšie percento, lebo teraz mali málo, vieš. Ale to treba zase zložiť jednofarebnú vládu, inak je to chaos. Ale podľa nás. Ja podľa nás. Čo je podľa nás? Mne by sa páčila Horná komora. Tam by mohli ísť, lebo v Hornej komore nech sú takí tí, čo radi rozprávajú, a v tej Dolnej komore tam sa má proste hlasovať. Akože Senát a Kongres? Áno, takto, nejak Česi majú trebárs, majú Horní snemovnú a Dolní snemovnú. No tak toto podľa mňa by bolo praktické, že jedna komora na prejednávanie ide, tam bolo regionálne zastúpenie, kde by sa tak porozprávali o všetkých veciach dôležito. A potom... potom máš tú Dolnú komoru, kde vlastne tá tvorba politiky. Rozumiete. Respektive, kde sa odsúhlasujú tie veci, čo sa dohodli. Ale vieš, ale ľudia by to volili tú prvú nepodstatnú komoru, teda na oko nepodstatnú komoru, ja lebo v Česku s tým mám problém. V Česku tam je tá volebná účasť vždy menšia. Ako... Áno, a to je nutne zlé. Čo nie, práve, to je dobré. No veď. Viete čo, aj dneska je stačilo. Prečo? Ale čak, ale čak sa bavíme o tom volebnom systéme, nie? No a zľúbi sa mi, že Majerskému to furt nedochádza. Ten má niečo v programe? Nie, Majerský dlho mali v programe, KDHčko má dlhodobo v programe, oni ešte pamätajú o to, jak Mečiar zaviedol ten jeden volebný obvod. Ježe, ešte proti, ten uhorský snem si pamätajú. A oni si pamätajú ešte uhorský snem a chceli by ho tam vrátiť. No oni to chcú vrátiť tak, ako to bolo? Akože aj toto, čo no my, ale neviem, čo tu bolo úplne, že predtým, vieš, pred jedným volebným obvodom, že čo to bolo, že západ, východ, stred, alebo jak boli tie volebné okrsky. Toto už si nepamätám. To nie, tak neviem, možno na to v dobrom spomínajú, že to predtým bolo lepšie. Aha. Neviem, zase sú zastancovia jedného volebného obvodu, ktorý hovorí, že to proste, že férové. Lebo sa tam nerobia čachre machre, ak je v Amerike, máš ten gerrymandering, kedy nastaviš volebné okrsky tak, aby vyhrali republikáni, lebo tak poobchádzaš šeli ako tie farebné osídlenia, tak potom nevyhrajú demokrati. No. A nebolo by to dobre tak, ako to majú v Británii, že len dve strany? Majú tri. Tri sú už? Dobre, tak ale takto, že nie, že 48 strán a že, vieš... Ten no, ale to máš potom ten väčšinový volebný systém. Jo. Dá sa aj to, ale ja som rád zase za tento. Lebo keď sa veľa ľudí hádá, tak malo menej toho doseru, keď proste máš jednofarebný smer, ktorý má čas na to, aby si poobsadzoval naozaj po celom štáte všetkých. No nič, ten Kristus mi z toho vychádza najlepšie. No aj mne. No. Takže sú tá... Dobre, tak sme sa dohodli. Nečakal som to, že budeme súhlasiť s Kufom, ale je to... Môžeme podpísať memorandum o porozumení. Dobre, vonku, pri stolíku si k tomu sa zložíme. A teda, podľa mňa stačilo dneska, či? Tebe určite. Ja mám až tejto zábavy dnešnej. Podám na aj Dani Kolárán už vypol po polke, takže... Ja som vedela, že vy dvaja ste smrtonosná kombinácia. My sme dvaja. My sme kapusta a citko. To sú plechy. Bože, nie. Neostáva nič, len smrad. Tichá spomienka. Tichá? No, spomienka. Mňa sa zbolí hlava. Ostáva potom len úľava, keď sa to skončí. A pocit trapná, no. Bože, ešte, že vás tak ľúbim. To je jediné šťastie. No, tak... Na budúce si pozvi kuželu a budeš mať pevnú stolicu. Tak sa volá, kužela sa volá, nie? Ja neviem, a čo máš s pevnou stolicou? Však lebo on hovorí o strave, aby bola strava dobrá. On je gastroenterolog. Aha, áno. Chápeš? Nechcem, ja to chcem Kuba. Len možno neúplne so Samom, lebo vy ste také velice rozšafné duo. Ale veď my čo to... Čo je? To radí. No tak nás rozsade, no, tak čo ti poviem? Proste to vieš, to akože keď sa stretne ona, Dubnická kaviareň, tak proste s tou Bratislavskou, to sú nápady, ktoré... Ja viem, veď toto. Ktoré tam na kolíbe zrazu proste vyrážajú poistky. Ale... My sme národná kaviareň. My sme národná kaviareň, to je pravda. Národná kaviareň. Do kávy sa dáva žinčica. Dobre, takže lúčime sa tu s vami z tejto slovenskej národnej kaviarne.
Wow. Ja som Natália Burková, redaktorka Nový Plus televízie Joj a lúčim sa tu po mojej pravej ruke s absolútne veselým a s výborným Jakubom Gulíkom, moderátor ťažkého týždňa na nepriateľskom médiu aktuality.sk a zároveň tu z verejnoprávnej sféry aj... zo skúšky sirén k nám dobehol Samo Trnka, otec punchlineu a stand-up komik, scenarista, o príležitostný herec, lebo veď a u nás moderuje, u nás je hosťom sedmičke, všakže áno, myslím, že sme to vyčerpali. Zabudla som na niečo? Áno, ešte akvarista si neviem. Ježiši, áno, výborný akvarista. Ak, inak, diváci, otec, toto. Ale to ak, som manžela, ak chcete nejakú radu, čo sa týka akvaristiky, tak píšte Jaburkovej. Nehambite sa vôbec. Vôbec. Nehambite sa. Adresujte to Samovi. On rád vám napíše, poradí. Všetko. Podelí sa s vami. Ja zase viem, ako zvieratko alebo rybičku nechá, aby zomrelo. Mám z detstva také skúsenosti. Dobre, dovidenia. Dovidenia. Ahoj.